Viktor Orbán na výročnej medzinárodnej tlačovej konferencii povedal, že zoskúpenie V4 má veľký strategický význam, avšak vplyvom vonkajších tlakov a vnútorných problémov sa Vyšehradská štvorka takmer rozpadla. Orbán dodal, že existuje snaha o obnovenie zoskúpenia V4. Podľa Orbána hlavným cieľom zoskúpenia je to, aby vo všetkých dôležitých otázkach nerozhodovalo iba Nemecko a Francúzsko. Maďarský premiér zdôraznil aj to, že V4 je porovnateľné s Francúzskom či Nemeckom a to z hľadiska populácie, rozlohy, ekonomiky, ale už aj vojenskej sily. Na záver premiér povedal: Je nádej, že počas aktuálneho českého predsedníctva v rámci V4 sa vo februári konečne uskutoční schôdzka krajín V4 na úrovni predsedov vlád, kde budeme môcť znova sformulovať strategické ciele. A zistiť, či je ešte táto stredoeurópska iniciatíva reálna. Kliknite na odber v 4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.